Ellison a Peter s vami nehovorili o návrhu na poručníctvo? Nie. Oni uviedli vás. Prepáčte, to je nedorozumenie, my nie sme manželia. Nie. Vychovávať dieťa... Robia bordel, všetko ocikajú, hryzu. Nie je vôbec jednoduché. Určite ti to bude chutiť. No vidíš moja. Ak chcú normálne žiť... 10 rokov sa nevyspíte. Musia sa stať normálnou rodinou. Vám to spolu fakt pristane. Nie je to moje dieťa. Tak čie dieťa to je? Život je raz taký. V sobotu o 20:30 na Doma.